Zdravíčko milí ľudia, moje meno je Berserk a dneska vás vítam u videa Top 5 francúzskych hororov. A prvne než začneme, tak mám divné vlasy, lebo som bol práve u barbera a viete ako to je, že dobre je to až keď sa to zmije na druhý deň, že keď sa oplachnú vlasy, alebo až na druhý deň, že sú dobré. No, nehovorím, že strih je zlý, ale nie je to môj štýl. No, nevadí, nechám to tak. Francúzsko je známe tým, že robia tie najbrutálnejšie horory na svete. Mnohé z nich patria do hnutia New French Extremity, ktoré sa preslavilo šokujúcimi scénami a veľmi temnými príbehmi. V tomto videu sa pozrieme na top 5 francúzskych hororov, ktoré majú vysoké hodnotenia na IMDb a Rotten Tomatoes. Na prvom mieste sa umiestnil horor s názvom Martyrs. Film začína príbehom dievčaťa menom Lucia, ktoré v detstve uniklo z tajomného väzenia, kde bolo brutálne mučené. O niekoľko rokov neskôr sa rozhodne pomstiť ľuďom, ktorí jej to urobili. Spolu so svojou kamarátkou Annou prichádzajú do domu rodiny, ktorú podozrievajú z jej únosu. To, čo však objavia v pivnici domu, odhalí oveľa väčšie a temnejšie tajomstvo. Film sa postupne mení na extrémny príbeh o utrpení, náboženstve a hraniciach ľudskej bytosti. Na druhom mieste sa umiestnil horor s názvom Inside. Dej filmu sa odohráva počas štedrého večera. Sarah je tehotná žena, ktorá sa stále spamätáva zo smrti svojho manžela. Keď zostane sama doma, začne ju prenasledovať záhadná žena, ktorá sa snaží dostať do jej domu. Čoskoro sa však ukáže, že táto žena má jeden konkrétny cieľ. Chce jej nenarodené dieťa. Film sa mení na brutálne extrémny home invasion horror, ktorý patrí medzi najšokujúcejšie filmy vo svojom žánri. Na treťom mieste sa umiestnil horor s názvom Noc s nabrúsenou britvou. Príbeh sleduje dve kamarátky, Alex a Máriu, ktoré odchádzajú na víkend na vidiek. Pokojný výlet sa však rýchlo zmení na nočnú moru. Počas noci sa na farme objaví brutálny sériový vrah, ktorý začne zabíjať členov Alexinej rodiny. Maria sa musí ukryť a pokúsiť sa zachrániť svoju kamarátku. Film je známy najmä svojou intenzívnou atmosférou a jedným z najkontroverznejších zvratov v hororovej histórii. Kámo, musel som to vyhláskovať, to je fakt dlhé a zložité slovo. Na štvrtom mieste sa umiestnil horor s názvom Raw. Justin je mladá študentka veterinárnej školy a celý život bola vegetariánka. Počas jednej školskej iniciácie je však nútená zjesť surové mäso. Krátko na to začne pociťovať zvláštne zmeny. Postupne objaví temnú stránku svojej osobnosti a nezvyčajnú chuť na ľudské mäso. Kombinuje horor so psychologickou drámou a je považovaný za jeden z najoriginálnejších moderných hororov. Na poslednom mieste sa umiestnil horor s názvom Frontier alebo Frontiers. Skupina mladých ľudí uteká z Paríža počas politických nepokojov. Rozhodnú sa ukryť v odľahlom moteli pri hraniciach. Majitelia hotela sa však správajú veľmi zvláštne. Čoskoro sa ukáže, že ide o veľmi nebezpečnú rodinu s temnou minulosťou. Mladí ľudia sa tak ocitnú v brutálnom boji o svoj holý život. Film je známy svojou surovou atmosférou a veľmi silnými scénami.
Na záver by som iba povedal to, že francúzske horory sú známe tým, že sa neboja posúvať hranice. Často sú brutálnejšie, temnejšie, náročnejšie než klasické hollywoodske horory. A práve preto patria medzi najzaujímavejšie 3 hours later. A práve preto patria medzi najzaujímavejšie horory posledných rokov. Piča. A práve preto patria medzi tie najzaujímavejšie horory posledných 10 ročí. Otázka je teda jednoduchá. Ktorý francúzsky horor je podľa vás ten najbrutálnejší?